Dobrý deň, dámy a pánové, Wolfaxovia a Wolfíkovia. Vítam vás u nášho nového videa a hráme Apocalypse Rising 2. Rozhodol som sa už skončiť so shortami, lebo oni sú zbytočné, že ty odberáte. Ja som ich robil iba, aby som akože získal lajky a pozrieť a že potom budem mať viac o nich. A nie na odbery. Tak ja už som s nimi osobne skončil. Vždy je tu tak ten chcípak. Piu. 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 Nič u seba nemá, takže ideme. Otvoríme tu dom, zatvoríme, aby nás nikto neprepadol. A, tu nie, to je niečo. Čo tu máme? A! To si radšej zoberiem, lebo to bude možno neskôr dosť potrebné. Lebo to sú najúžitočnejšie náboje v celej hre. Keďže idú do tej, do jedných najlepších pištolí, ktoré tu sú. No a ja, ako môžete vidieť, pištole nemám. Čo je škoda. A tu počínače. To radšej neberiem. Tuniak, search, čo tu máme? OK. Nezaujíma to, čo tu máme. No. Takže ideme ďalej. Nechcem teraz robiť také dlhé videá, lebo chcem robiť viac kratších videí. A viete. Z toho sme práve prišli. Basic map, common map. Takže som tu a do Edenu pojedem. Takže sa musím obrať. No keď takto vyjdem, tak idem vlastne týmto smerom. Keď sa pôjdem takto, tak idem tamtým smerom, čiže ideme pomerne dobre. Takto keď ideme, tak ideme dobre. To znamená, že ideme takto. Osobne túto mapu som ešte nemal. Takže je to veľmi zaujímavé, tamto vidím takú štruktúru. Nemáme žiadne zbranie, takže sme vlastne na rane úplne každému. Toto si dáme sem. Tu mám tamto. Takže ideme. Tam je vrtuľník, to som mohol ísť. A ešte tomu tam nemáme. Takže počkaj, tamto je most, tak poďme mostom. Tí, ktorí bývajú pod tým mostom, počkať, nie, to nie je moc dobrý content. Tam nebýva žiadny hráč pod tým mostom a že tam budeme normálne prejsť tady. Osobne chcem sa do takého týmu a stretnúť sa s týmu. One. Ja som išiel do citadely. Už po mne ide zombuš, už po mne ide. Zombák je. Bol tak niženie. Kaž, tuto je niečo. Zase, že zombák niženie. Už vezmeme. Čo tu máme? Kašľať. Čo je tu? Nič. Kaš. Ja pôjdem potom do toho Edena, čo najrýchlejšie to pôjde. Čo to robí? Tamto. OK, to je dobré. Nebudem len. Hlavne nespadnú, než mi to nás spočítam, že je veľmi. Nechápam, prečo v tejto hre proste netímujú
Ładnie się zapomnę zabić. Który teamują? O nie! Nie. Kiedy nie możemy wybrać Cytadela Burionalną z naszą listą. Co musimy robić? Hop. Robimy parkour teraz. Hopa, hop. Oj! Hop, hop, hop. Dawaj, Riku do Edenu. To jest jaka wieżyczka, także tam pójdziemy. Mnie absolutnie nie poznałem. To lokację. A absolutnie nie wiem, jak się tam mam dostać. Hop. Wiem, jak się tam ma dostać? Halo? Żeby są skosy jest potom to. Patrz, hop. No, hop, hop, hop. A jak umrę z fall damage, no tak mnie to budowano to. Zdaje się, że dalej to co tam dostaną z nie da. Jedyne, żeby są skoczył, to to jest tak, że są tam też wobec. To jest zombak, albo to poczekać? To zombak, a ma pisztol. Au! Nie, ja sam padł k niemu. A ten zombak je... Gdzie jest zombak? Tu jest! O nie. Ja, prosto mam jeszcze tak na boczach. A jeszcze tak mam. Dobra. Mam pisztol. Berem! Tak! Nie to do toho? O nie, to są... Tieto do toho. Ale to mi nevadí. Co? Nie to do toho? Tak. Co to nejde nabiť? Ja to chcem nabiť! Toto potrebujeme. Teraz tu už máme iba toto. Máme totálne absolútne nič. Z toho zombáka, aj keď máme pištol, nedá sa mi nabiť z takého dôvodu. A zasa idem preč od toho nášho cieľu, takže musím ísť takto. Tým smerom musím ísť. Fakt by ma zaujímalo, jak sa mám dostať tam na tú vežičku. Vidíte to? Pôjdem tam. Teraz kým sa dá. Hop. Videli ste to, že tie kamene išli dole však? No tak už sa tam... Hop. Poď tam. A teraz poď sem. Tak. Teraz už iba čakať, kým nás to vyvezie hore. Čo zjavne bude za chvíľučku. Teraz hlavne z toho nepadnúť. Hop. Tak. Sme tu. OK. Nová vec objavená. Som videl, čo to bude. Akože zaujímavá lokácia. Ak vám toto pomohlo, tak budem iba rád. Empty. Aké bandačky to sú. Taká voda. Keď tak pozriem, tak rovno aj zjem. Teda vypijem, lebo má energia, má hydration sú na bodom razu. Čo je to? Ja to budem tako... Víš, ako to vyzerá? Ne, to si nechávam. OK, je to tu dosť divné, ale... Uj! Tak, teraz sa zase dostať dole bez toho, aby som zomrel. Slušne povedané. Au! Jau. Tak teraz
teraz som si to tak pomyślał. Niam. Ďalší taký pad už asi neprežijem, takže to musím pekne nájsť. Pekne krásne. A ináč včera bolo výročie Nežnej revolúcie, takže môžete oslavovať. Nemáte za čo za informáciu. Som nevystúpal do reparáru. Ako môžete vidieť, tak idem do toho Edenu. Som čakal, že tam bude akože niečo dobré, taká božská, keď to takto levituje, no ale... Dobre, teraz ideme dole. Tamten má tiež pištole. To není pištol, to není pištol. To je cesta do tej citadely. Tady som predtým preskakoval, hop, hop, a už sme toho zombíka stratili. Vidíte? Som profesionálny runner v tejto hre. A ktorému absolútne nejde PvPčko, takže preto väčšinou ranujem, nachádzam tieto veci a no lebo väčšinou, keď ma niekto trafí, tak ja si ho nevšimnem. Tamto zjavne je taký kameň. Did you have to keep me up? Takže, nie, to som chcel. Už sme za chvíľku vedene. Čiže viac ako dobré. A doteraz, no až teraz som si uvedomil, že som celý čas išiel zlým smerom a šiel som do citadely, nie do Edenu. A do citadely sa mi absolútne chodiť nechce. A s vybavením, ktoré máme teraz, nie proste. Nestojím už ani lambákov. Za chvíľku sme vedene. Máme tu také, akože, pekné domečky. Kebyže sa tu dá dať PvP off, tak to urobím behom 2 sekúnd. Tak, closne to tu. Ne. Search. Daj mi takú pištol, prosím. Minus hydration. Ne, ja nechcem nič, čo dáva minus hydration. Joj, banána. Banána! Hop. Preloadujeme si ich. Tu radšej môže byť. Prečo sa tu iba zabíjajú? Tak, konečne. Konečne sme nenašli niečo odporné. Čo je toto? Kaš? Ne, radšej si nechám toto džemsy. To dám preč. Asi tu mám dakumy, že mi tu niečo furt píska, čo toto karta. Iuč! Konečne. Konečne. Hop. A toto sem? Čo znamená, že toto môžeme vyrobiť. Konečne máme trochu lepšie vybavenie, ako sme mali predtým. Ale nemôžeme toto zdržovať, lebo sa niekto príde a o to fakt nestojím. Tak, ideme. Takže týmto smerom bol Eden, ak som správne vidíš. Nie, zase idem zle. Teraz je to dobré. Takže musím ísť tady. To tak? Áno, zase tady.
Tak to sa dostaneme do Edenu. Do takého zapadáku, kde by nikto nemusel byť, takže stačí prežiť. Deň 1 začal. Mne tu myš piští. Alebo niečo také. Je to otravné. No už nepiští. Som mu trochu vystrašil. Piští furt. No, dáme si posledného tuňaka. Zdá sa, že sme prišli povedľa Edenu. Tu je niečo. Ne. Tuňak, yes. Ten tuňak. Nechápem, čo som blbý, alebo prečo neberiem tieto predmety, ale zaujímavé sú zbytočné. A keď takto pôjdeme, tak sa dostaneme priamo do Edenu, takže... Už ho vidím, tamto, jeden, jedinka. Pekná, utešená. Krása, nádhera. A... To furt neznamená, že... sme safe. Hop. Hop, ale môžeme robiť parkour aspoň. Hopa. Hop. Hop. Parkourista. Jasnúšku parkourista. To je zasnité jablko. Nebudem brať nikomu ostatným dačo. Čo sa dokopy sa lepšie žije. To platí hlavne v tejto hre. A vlastne aj v reálnosti. Hop. Vlastne, že keď ste takto, tak nemôžete viesť. Tu je niečo mohlo byť, ukáž. Ne. Ne. Ne, ne. To nie. Tiež nie. Zaujímavé v tom nič nebude. Teraz ale idem semka hore. A potom pôjdem preskúmať tam ten barák, lebo tam niečo bude musieť byť. Ukáž, čo tu je hore. Nič. Absolútne nič. To vyzerá to tak, že všetky sila budú takéto. Ne. Mám tu dačo v automate. Yes. Máme aj vodu. Máme aj medkit. Takže si to všetko rovno poďme aj pokladať sem. A keď je už reč o hydratácii a tak. Medkit. Tak, to vyberám. Čo je to? No, bandáž. Teraz tady to. Empty. Nebo... Takže to je asi. Ukáž. Dobre, som to správne. Nie, nedobre. Pomaly, ale iste. Tu niečo dáme. To je stoupené. Takže... search. Do you want? One! Based image 22, toto based image 19, takže... daj. To ide sem. To zajde tiež tam. To je sledečné. Nevodané. Soda bicarbo.
Lúzneme sa tu a teraz ideme na horné poschodie. Kde som tak? Ten bol to šialený. Tam sa. Tak. Vyšlo by sa ako zákon o bojnosť do tohto. Anti, všetko entity. Najlepšie. A ak chcete, tak si zahrám aj MM2. Ne. Uj! Ja chcem tam skočiť späť. Tak. Search. Thompson. Tak, my si zoberiem všetko, čo tam treba. Od toho, aký ma to tu budeš dobiť. 21. 24. Tak. Si zoberiem tiež, aby ma. Jediné, čo pre ostatných playerov nenechávam, sú zbrane. Lebo keď im to nechám, tak s tým budú zabíjať. A keď s tým budú zabíjať, tak s tým budú zabíjať. A tu sa mne na najvýš nepáči. Tak, ešte toto 10 som dal, naloadujeme. Tak nič. Môžeme 20 sudíky. Ideme dolu teraz. Neviem, či je bezpečné sa tu zdržiavať. Takže pôjdem hore. To je môj plán. Tam ostanem. Ale najprv sa budem musieť trochu nájsť. A keď ja asi nemám čo, potom sa ukáž. Mám iba ten balón. Lepšie ako nič. Čo robím asi to? Čo je to? Čo je to? To je super, že sa to nebudá. Ty. Oj. Dám si to, bohužiaľ. A potom budem musieť ísť nájsť takéto jedlo, lebo energia a hydratation, to sa nebojím okolo hydration, o energiu si bojím. Takže teraz budem zberať aj tie hnivé veci. No a to minus 15, tak to nie. Tak to nie. Takže to nájdem lietadlo ako raz. Teda parky, tak blablabla. Nie je to lietadlo, takže nie je to nevič. Ani nič takého to není. Ty kokos! O tomto som vravil. Vidíte? Necháme to túto zbraň. To si vezmem. Ja unesem to. Tak. Nabijeme to pekne. Pekne mi to laguje. Okay. Opa. O nie. Zase niekto niekoho zabil. Ja budem musieť ísť tam hore a najprv pozbieram čo najviac jedla sa dá. To stačíme teraz. To by mohol byť také jedlo. Dobre, lepšie ako nič. Rýchle také jedlo to máme. Jedlo to máme. Empty. Tu mohol byť jedlo, ukáž. Ne, mi tu jedlo. Ukáž, je tu nejedlo však. Jak to není nikdy jedlo. Jediné, čo potrebujem teraz je jedlo. Kľudne aj splesňované
mi to neuberalo iné veci. Začnem. Používam. To tu isté, ako mám ja teraz. Môžem to dať ten psone. Aby, viete, je lepšie, aby mali niečo horšie ako. Tak. Musím sa nezačať šetriť miesta. Tu sa tak slnko preľudujeme. Chcem iba i to jedlo teraz. Ale zase, že tu nikde to jedlo nemajú. To som ešte nepreskúmal. Prz jedlo. Nie. Ešte to som... Zbrá na blízko som zabudol. Tak. Tu som ešte nebol. A tu zjadem už není. Ukáž. Tu je niečo. Hop, ukáž. Humanitárne. Mám to rád. Dačo, ako to tak bylo. Wait a minute. I want that thing. Tu je čo? Empty. Ma potešili akože veľmi. Tam ešte niečo bude. Ale no tak. Neviem, ako sa tam dostať. Nič. To je niečo. Plus jedno. Nie, tam máš. Tak, rýchlo pre to jedlo, ktoré neviem, kde dali. Nech je to kľudne splesnivené, ja to chcem proste. Ale potrebujem jedlo. Jedlo, poď! No dobré. Nezmyslí sa mi to ani. Rozumiem, že by som toto otočil. Toto otočil tiež. Toto otočil tiež. Nechám si to. Ešte to. No tak to nie. Nechcem nič, čo dáva preč hydration. Yes! Toto hľadám presne. Presne takéto veci hľadám. Čo to plne obidve veci. No bohužiaľ to nie je nič, čo by som mal... Koš? A je to niečo, čo hľadám. Toto. Ale neviem kom to dať. Tak máme zvlášť. K čomu je toto? To nie je k ničomu. Takže si to zvolím zobrať. A poprosím ešte o taký pomaranč. Ne, není pomaranč. Pomaranč, poď. Ne, čo máme všetci s týmto vecami? Hop. Tak. Maximal damage range 170 a toto má 170, toto má. Toto je úplne to isté, ako tamto predtým. Čo mám? Takže teraz idem tam na silu a keď budem potrebovať také zásoby, tak vlastne... Tu sa vysedlíme a vlastne to lígneme, lebo my pôjdeme, opa, toto. A tento diel zakončíme Murder Mystery. Malo by to byť aj dneska, no už dneska, deň natáčania.
To bude nemá, ok? Tak hádam, budete mať. Proste video neskončí, kým nezískame buď murdera, alebo šerifa. Takže, prečo si proste nezoberiem toto a nebudem murderer? Uj. Radšej idem. Preč. Oj! On mi niečo drží. Čo je to? Veľmi vtipné, ty kokso. Zombie. Zoberiem si také skríčky. Škoda je, že v tejto hre je strašne veľa hackov. To je akože jediná vec, čo sa mi na tejto hre nepáči. Je to strašne veľa hackov. To proste sa nedá. Čo akože tých ľudí motivuje k tomu hackovaniu? Väčšia zábava je to bez hackovania. Uj! Videli ste to? Práve prišiel cez stenu. Ak je takýto typ murderer alebo také niečo? Toto je šerif. Po komu ona strieľala? Ale nepovedal. Ja po mne vystrelíme tak to je pekné. Táto mapa je strašne malá, to sa mi nepáči. Nemám to rád. Ale nechajte mi niečo! Čo? Borderov sa zašel. Okej. Inventory. To čo je? Nechápem, jak to mám kraftiť. No. Tuto mám shop. Tuto view. Battle Pass. Ja chcem tento candy corn. Lenže ja na to nemám. Buď murderer, alebo šerif, a toto video skončí. Ne, to že systémy nechcú, aby som prestal nahrávať. Mám taký pocit, že toto bude murderer. Alebo šerif. Ale to je iba môj prost. Hacker. Už sa tu strieľa. Už sa tu strieľa. Moje cukríky. Osobne mne teraz nejde, či vyhrám alebo prehrám, proste nejde hlavne tie cukríky. A o to, aby tu už konečne neboli tí hackery. Hackery sú jediná vec, čo ma vedia vytočiť až tak, že by som nadával. Ale to je iba vo veľmi raritných prípadoch. Idem do podzemia, lebo tam môže byť veľmi veľa cukríkov. A chodí sa málo ľudí, takže no, som zakrýpol. Ako mi zase strieľa. Tam nejaký potkan. Tu čo je? Vidím, že to nie tu majú dosť veľa easter-eggov. Zasa bol murderer tento. Už zasa. Keď si pozrieme ten Battle Pass, tak sme si nenašli skoro nič. A ja to proste strašne chcem. Aby to bola aspoň tá posledná vec, že sme tu budú čakať. Lebo už mám túto vec. Idem vo to dodať mapu. Tak.
Ešte, že za každým, keď nie ste murderer, no tak sa vám tá šanca zvýši, takže teraz máme ešte šancu, vidíte, 11%. A zase sme innocent. Tak poďme robiť ako, že sme innocent, do nás sa strelial, zomrel vám šerif. To mám rád, keď sa stane. Veľmi to mám rád. Pretože potom si akože uvedomia, že akú veľkú blbosť spravili. A ináč raz som mal murderera ako hackera. Tuto. Čo? Ja som mal zobral 2 cukríky. Trash murder. Ako vážne teraz. Obaja! Bro, ja nedávam toto už fakt. No ale čo už. Musíme sa prispôsobiť. A brať to s dobrou úvahou. A furt sme neboli ani šerif, ani murderer, takže ešte nekončíme. A skončíme vlastne za chvíľku, takže no, bohužiaľ. Píp. Mám moment. 3 pizza. Nom. I love pizza because it's not healthy and it's really lecker. Good. It's not gesund. Not gesund, but lecker. Hop. Hop. Teda Jezus. Opa! Co to? No, tak. To mi robí tá hranická. Najväčší scam vždycky robia hry. To si pamätajte. Ale niektoré tie hry sú vážne dobré. Jo, to som ešte nikdy nebol. Na tejto mape. Tie svetlo sa mi páčilo, som, ne? Hej, Grizzly Goodwood? Hacker. Proste hacker. Samý hacker. Pozberal som 22 cukríkov. Okej. Tento murderer bol... No, skoro nikoho sa nezaujíma, takže... Môžem ukáž tie mapy. Infection. Toto mám rád, tu býva veľmi veľa cukríkov. To býva veľmi dobré. Hop. Takže... Čo bude teraz? Ja som nevidel infection, ja to neviem. Yes! Ju. Začínam sa trošičku báť, že bude infected. Ale našťastie to budú nájsť koži, takže... Nemám nič báť. Strieľajú, ale na nič. Tam je infected! Pozor! Haha, boom. Double kill. Teda double shot. Ne, takto. Na nás.
Na čo mám tieto revolveríky? Pre sa na seba obranu. Nechaj mi cukríky! Ako hovorím, nejde mi moc o víťazstvo skôr ako o tie cukríky. Ne! To sú moje cukríky. Tam ich je koľko. Poď pre nich. Sa aktívne strieľa, kde? Chcem im ísť akože pomôcť. Nie. Môže zase len backfall, okej. Na strechu, to je dobrý nápad. Na strechu poďte všetci. A stade to ich snajpíme. Budeme ich snajpiť. To je muzika. Ale sa... Neviem, keď spadnem... Tak či umrieme na chvíľu nič. By to bola škoda. Už iba minúta. Takže ideme hore. Sem hore ideme. Rátajte so mnou. Potom, keď... Prestaňte do mňa strieľať, dobre? Keď pôjde 10-9, tak pôjdeme všetci, dobre? Toto bude asi čo túto challenge vyhrám. Teda túto vec vyhrám. Je nás tu furt veľa. Ale žiadny zomboš, kde sú zomboši? Ty kokso. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, šťastný rok! Tak. Hádam, ste sa pobavili, ak chcete viac Murder Mystery videí, tak proste napíšte do komentára, dajte lajkos, dajte odberos a čaute!